Mrazivú silu týchto dní dokazuje jednoduchý pokus. Tričko sme namočili v horúcej vode a zavesili vonku. Po 5 minútach oblečenie pripomína kus dosky. Takáto zima oberá vodičovo peniaze. V mrazoch beží motor dlhšie na studeno, auto viac kúri, dobíja, k tomu zľadovatené a zasnežené cesty. Tá spotreba môže byť pokojne aj o 30–40% vyššia. Závisí to samozrejme od spôsobu jazdy. Tuhým mrazom padli za obeď aj viaceré bankomaty. Buď nevydávali potvrdenky, alebo zmrzli, tak ako tento. Chcel som ísť na poštu zaplatiť čeky a teraz musím ísť niekde inde vybrať peniaze. V takýchto mrazoch musia byť vynaliezavé aj hladné síkorky. Zobáčikmi často klopkajú na drevené úle. Zazimované včely takto priam vyprovokujú. Včelka vyjde vonku na prednú časť úľa, lebo sa chce chrániť svoje obydlie. Na sikorka ju zožerie. Súčasné počasie ale má aj sympatickú podobu. Cestári hovoria, že vďaka nemu je pod Tatrami menej výtlkov ako v lani. Je to tým, že toho roku sa skoro vôbec nestriedajú prudké ochladenia s prudkým oteplením. Sú len mrazy. A tie ničia aj chrípku. V tejto ambulancii tak majú v posledných dňoch poloprázdnu čakáreň. Vzhľadom na toto ročné obdobie máme mimoriadne nízky počet pacientov na respiračné ochorenia. Je určite ten počet polovičný. No a tieto mrazy sú už aj zdrojom zábavy. Na internete kolujú takéto plagáty. Sú na nich zodpovední za túto zimu. Muž je vraj ozbrojený, žena nevyspytateľná svojím správaním. Kto ich stretne, má kontaktovať príslušné orgány. Marek Vnenčák, televízia Markíza.